Takže pekné dopoludne prajem všetkým. Videli sme tu globálny pohľad na energetické alebo obnoviteľné zdroje energie. Videli sme niečo zo poznámky, čo sa týka cyber security a nejakých možností. Ja som tu v podstate preto, že prezentujem to, čo vyrábame na Slovensku. OZE Solution je spoločnosť, pod ktorú patria do skupiny dve produktové výrobné značky, a to je jedna je Leaderlight, čiže LED-kové osvetlenia, ktoré robíme v podstate už cez 20 rokov s významnými projektami, a potom samozrejme sú to úložiská energie, čiže EVGP značka, Electric Vehicle Green Power. Pred 4 rokmi sme prišli s inovatívnym riešením našich nabíjacích staníc, ktoré máme aj pred firmou tu v Senci, kedy nabíjame elektromobily z obnoviteľných zdrojov cez batérie a máme vlastne patentované zdieľanie batérií úložiska pre nabíjanie DC-DC. Čiže nepremíňame baterky na AC a potom nabíjame elektromobil zase AC-DC, ale priamo DC-DC meniče. A toto sú 4 produktové liney, ktoré v podstate máme momentálne, to znamená veterné turbíny, k tomu trošku neskôr, batérie pre domáce systémy, pre menšie inštalácie a potom kontajnerové riešenia. K tým veterným turbínám v podstate je dôležité to, že my sa zaoberáme tým, aby sme komplexne riešili spotrebu v podstate, alebo zisk obnoviteľných zdrojov energií, a ten optimálny mix sa spomínal už viacejkrát. Tu máme dve mapy, európsku slnečnú a európsku veternú. Tá veterná je vo výške 10 metrov. Čiže vidíme, že tie intenzity vetrov v tých pobrežných oblastiach sú iné, ale samozrejme, že to je dôležité na to, aby sme získavali tú energiu. Tak toto vyzerá na Slovensku, bolo to už spomenuté v predchádzajúcom bloku, ale keďže máme tú slnečnú energiu 1000-1100 hodín, tak v podstate zhruba 2000 hodín môžeme počítať, že môžeme získavať energiu z veternú energiu. To znamená, že približne dvojnásobok. Ako to je, keďže my vždycky sme inovatívni a tak, jak máme patentované DC-DC nabíjanie elektromobilov, tak proste sme riešili nabíjanie, v podstate, respektíve na pripájanie veternej turbíny do distribučnej sieti, a keďže všetky tie zariadenia sú veľmi komplikované a hlavne distribučky sa, jak sa hovorí, stavajú na zadné, keď sa tam ide pripájať nejaké zariadenie, tak sme vlastne vymysleli a dali si patentovať systém pripájania obnoviteľných zdrojov do distribučnej sieti prostredníctvom fotovoltických meničov. Čiže v podstate patent máme na toto podaný. A teraz v podstate to najdôležitejšie, tak jak som slúbil minulý rok, keď sme tu mali trošku ešte starší model alebo ten prototyp veternej turbíny, tak že tento rok na SAPI spustíme vlastne predaj, čiže od dnešného dňa je možné objednávať 1,5 a 3 kW turbíny. Samozrejme, dodanie je tretí kvartál, čiže keďže sme v druhom kvartáli, čiže kto prvý objedná, ten prvý dostane. A 5 kW, 10 kW prídu do predaja v 4. kvartáli a 20 kW píková príde v 1. kvartáli 26. Vidíte tu aj rozmery. A teraz to najdôležitejšie, čo vám možno povie o tom našom riešení, ktoré máme vlastne patentované. A keď si spomeniete na tie mapy, tú európsku, kde je červené, kde je modré, na slovenskej mape, čo sa týka vetra, tak vlastne tuto je mixovanie. Čiže pre nás pripojenie veternej turbíny do systému výroby elektrickej energie z obnoviteľných zdrojov je také isté, ako keby ste pripojili v podstate fotovoltický string do meniča. To znamená výstup, ten náš prevodník vlastne má priamo DC, pri väčších výkonoch je to až 800 V, pri menších výkonoch je to 400 V DC, takže tak, aby menič vlastne vedel ho spracovávať, tak ako fotovoltické panely. Čiže a takto si to môžeme naškálovať, to znamená, keď nám fúka veľa vietor, dáme si viacej turbín, keď nám viacej svieti slnko, dáme si viacej fotovoltických panelov. Takže naozaj veľmi flexibilné, a tým, že distribučky vlastne majú schválené všetky fotovoltické meniče, ktoré sú dostupné na trhu, tak v podstate nemal by byť žiadny problém s tým pripájaním. Akurát musíme zmeniť tú ich mentalitu a ten proces žiadosti o pripájanie veterných turbín.
Ako to vyzerá, čiže vidíte tú prvú, keď sme vlastne skladali prototyp v našej fabrike, v podstate inštalovaná od októbra 24 do dnešného dňa. Čiže testujeme to, je to proste ten prvý prototyp, ale keďže sme dosahovali maximálne úrovne až cez 20 metrov za sekundu a chceli sme, aby to bolo využiteľné, došlo k nejakému prekopaniu celej konštrukcii a v podstate z metrového priemeru pri malých turbínach sme prešli na 1,5 metrový priemer. Vidíte vlastne tú vzorku tuto, toto je 1,5 kW turbína, tak, aby sme už pri 15-16 metrov za sekundu dostávali maximálne výkony z tej turbíny. Vidíte aj video inštalácií, je to príliš špecifická vec a za 6 mesiacov malo to cca 5100 zhliadnutí na YouTube, na našom kanáli, čiže kto si chce pozrieť, tak môže ísť na YouTube VVGP a nájde tam všetky naše prednášky, prezentácie, ktoré máme. Teraz to najdôležitejšie, že nejaká výkonová charakteristika, tieto dve turbíny vlastne idú do predaja, vidíte tam vlastne aj ceny a tiež, keďže sme členmi SAPI a chceme podporovať túto energiu, tak vlastne ponúkame 10% zľavu tých, ktorí sú členovia SAPI a objednajú si túto veternú turbínu. Čiže ponúkame zdroj rozšírený o 2 a viac tisíc hodín podľa lokality, ktorý v podstate vám dokáže vyrábať elektriku aj v noci, aj cez deň, keď je zamračené. A v podstate tých 1000 hodín s tými 2-3 tisíc hodinami sa nám prekrývajú možno v 500-600 hodinách. Čiže z tých 8700 hodín za rok dokážeme vyrábať 3000 hodín energiu, čo je ako veľký benefit aj pre stabilizáciu, aj pre všetky ostatné záležitosti. Teraz prejdeme k tomu druhému sortimentu, ktorý máme zabehnutý už viac ako 5 rokov, máme inštalácie, sú to domáce systémy, čiže v podstate nakupujeme články a všetky ostatné elektronické zariadenia, mechanické diely, všetko sa vyrába u nás vo fabrike. Zase na YouTube kanáli máme video z fabriky, takže môžete si to pozrieť. Takto to vyzerá v reále. Máme tu aj vystavené ten systém, takže nech sa páči, môžete sa pozrieť. Keďže veľa ľudí polemizuje o tom a požiar a elektromobily požiar a všetky tie veci, hľadali sme partnera, ktorý by nám dokázal zabezpečiť v podstate hasenie alebo respektíve účinné opatrenia voči požiaru. Našli sme to v slovenskej firme Bonpet, tomu trošku neskôr, ale dole vpravo vidíte fotku vlastne, ako je to umiestnené v každom baterkovom raku. Čiže u nás každý baterkový rak má svoj hasiaci systém. Nie je žiadny centrálny, čiže v prípade, že by sa naozaj niečo stalo, hej, tak v podstate riešim iba jeden baterkový rak a nie celý kontajner, alebo proste celé úložisko, alebo celú baterkáreň postriekam a môžem to skoro vyhodiť všetko. Čiže toto je, čo je dôležité, ako sa odlišujeme, keďže aj veternú turbínu pripájame prostredníctvom fotolických meničov, tak aj v tých batériových moduloch sa odlišujeme výrazne od konkurencie, a to tým, že nepoužívame ventilátory alebo chladiace médiá, lebo ja hovorím stále v jednoduchosti je krása, čím je to zariadenie technicky zložitejšie, tým je náročnejšie na servis a údržbu. Čiže žiadne ventilátory, žiadne chladiace médiá, žiadne čerpadlá. Prvá vec, každý ten batériový lak, pokiaľ máte 10 skriň v kontajneri alebo v baterkárni, každý ten batériový rak je vlastne chránený samostatne tou požiarnou kapsulou, ktorá je účinná. A čo je najdôležitejšie je, že vlastne my tie moduly, ktoré používame, môžete si to aj pozrieť vonku pri občerstvení, tak vlastne nemáme spájané tie baterky do kôp. To znamená, na tejto poznatky sme prišli vlastne z vývoja LED-kových svietidiel, keďže sme dali veľké polia svetelných bodov dokopy, tak v stredu sme mali tzv. Flaky a tam sme mali výrazne väčšie degradácie. A to isté aj baterka vlastne degraduje viac, pokiaľ je viac zohrievaná na krajoch ako v strede. Chladenie zo spodu a z vrchu proste, alebo z boku to úplne nevyrieši. Čiže naozaj máme vlastne tzv. Bezhotspotovú degradáciu baterky, že každá baterka má svoje kondície rovnaké. Nedochádza tam ohrievaniu článkov navzájom. No a samozrejme, tým, že sa venujeme aj uhlíkovej stope a všetkým veciam, tak v podstate máme aj zabezpečené, že vieme definovať, koľko CO2 sa ušetrí, čiže emitovať uhlíkové kredity na dobrovoľnom trhu.
Záruku máme vlastne 5 rokov, 8000 cyklov, hej, a vlastne plus 5 rokov je pridávna záruka vlastne na batériové moduly. Ako to vyzerá v podstate pri tých stredných, pre malý priemysel a veci, čiže máme modely od 39 po 92 kW a 154 kWh. Dostupné minulý rok sme to mali vystavený, celý ten baterkový rak. A novinka bude, že vlastne 92 kW lomeno 240 kWh príde v 3. kvartáli 25. A dole vidíte aj zelenú cenu, koľko stojí vlastne batériový rak 92 kW výkonovým meničom a 154 kWh baterkou. Máme tu vlastne tie už najväčšie riešenia, čiže kontajnerové, kontajner, ktorý môže mať výkon 500, 750, 900 až 920 kW a 1/54 MWh. Voláme to, že je to all in. To znamená, všetko je v tomto kontajneri integrované a vidíte tam aj 1 kWh 300 € bez DPH. Nie je to cena baterky, ale je to cena kompletného riešenia. To znamená, že pripojíme to na distribučnú sieť, je otázka iba softvéru a na čo to chcem používať. Keďže sme výrobca batériových úložísk, my nemáme vlastné softverové riešenia, čiže my to vieme integrovať s ľubovoľnými softvermi, čiže to nám dá väčšiu výhodu spolupracovať s viacerými firmami. Dvojkontajnerové riešenie, v podstate sme na 3 MWh a buď 501 MW alebo 1,5 MW s tým, že vlastne ten stredný kontajner je riešený ako v podstate meničový, čiže dajú sa tam doplniť fotovoltické meniče. Trojkontajnerové riešenie, ktoré už je modulárne, čiže 2x1,5, 1 MW, 2 MW, 3 MW, lomeno 6 MWh a to sa dá spájať v kaskádach. Čiže naozaj je to pripravené tak, že je to chránené. Ten stredný kontajner je v podstate meničový, to znamená, meniče nám nezohrievajú batérie. Batérie idú v vlastných kondíciách s vlastnou spotrebou. Je to vykurované tepelnými čerpadlami, čiže maximálna efektivita. Čo je výrazným rozdielom je, že máme veľmi malú vlastnú spotrebu tých batérií, pretože videl som aj batérie také, že malo to megawatt hodinu kapacitu a 30 kWh spotrebu za hodinu. Čiže si spočítate, ako rýchlo sa dokázal sám seba zožrať ten kontajner. Takže aj toto je veľmi dôležité a treba na to myslieť. Ako vidíme my v podstate tú budúcnosť tej energetike, už som to tu minule spomínal, čiže hodnou kombináciou vetra, slnka vznikajú nejaké prebytky. S prebytkov si robím vlastne vodík a cez vodík si vyrábam teplo a elektriku. V podstate v spolupráci s Slovenskou technickou univerzitou, Strojníckou fakultou vlastne ešte tie prebytky dokážeme ukladať do ľadu v lete, alebo ohrievať teplú vodu, alebo vykurovať v zime, pokiaľ využívame ten vodík na spätnú výrobu elektriky. Tu sú nejaké projekty, ktoré sme navrhovali pre zákazníkov, niektoré sa už aj realizujú. A potom Moses Solutions, keďže v podstate my ponúkame riešenia, sme striktne orientovaní na vlastne tú európsku problematiku, aj keď články máme z Číny, pretože zatiaľ sú najdostupnejšie a Európa nám neposkytuje také možnosti alebo konkurencieschopnosť, ale všetky ostatné zariadenia máme vlastne z Európy. Predávame alebo distribuujeme Kako New Energy, nemeckú spoločnosť, ktorá patrí do skupiny Siemens. Hej. Fabriku, ktorú majú, je uhlíkovo neutrálna výroba, čiže už v podstate dostávame Kako meniče, ktoré sú uhlíkovo neutrálne. A teraz najnovšie, tí, čo viete, tak bola výstava Intersolar v Mnichove, kde vlastne Kako New Energy predstavovali nový menič 360 kW pre solárne elektrárne s AC výstupom až 800 V, čiže priamo pre napájanie alebo premenu vyrobenej elektriky do VN napätia. Tu je to spomínané, v podstate tá požiarna bezpečnosť, predávame vlastne aj výrobky značky Bompet. Meniče sú tam pri stene vzadu a plus sú tam aj tie kapsule požiarne. Slovinci, vidíte, ako sa správa ten oblúk pri 46 V jednosmerných a ako je to pri 855 V. Hej, je to účinné, majú to overené, proste priamo sa robili testy na Slovensko, Maďari, Češi,
Slovinci v podstate robili test na elektromobile a vlastne na základe nameraných výsledkov pri konkrétnej modelovej situácii s konkrétnou hasiacou látkou BOMPET na ochladzovej účižný predmetnej hasiacej látky ukázali ako účinné a efektívne pre hasenie veľkokapacitné trakčné batérie určené pre elektromobily a samotné elektromobily. Čiže pri 500 stupňoch až 1200 stupňoch vstupných parametrov pri začaní hasení vlastne bola v krátkej čase dosiahnutá úroveň 40 stupňov a aj po 5 minútach to bolo 40 stupňov. Čiže naozaj sa to overilo účinne a momentálne proste dochádza aj k nákupu už priamo pre požiarne zbory, aby vedeli účinne hasiť. Okrem toho, keďže sme zelení, tak vlastne v rámci našej skupiny v podstate organizujeme aj ESG live konferencie. Druhú sme mali Natálok s významnými ľuďmi, čiže vieme poradiť aj čo sa týka dekarbonizačných vecí a výpočtu uhlíkovej stopy. A keďže sme vlastne ESG hodnotenie A, zaujímajú nás aj veci, ktoré sa nás priamo nedotýkajú, ale pracujeme na nich. A sme partnerom napríklad pre firmu Y3, ktorá robí projekty v Afrike a priamo sme participantom, že ideme rekonštruovať školu. Čiže vidíte fotky, ako to vyzerá v dnešnom stave a vidíte už aj vizuál, ako by to malo vyzerať v priebehu roka. Čiže prispievame aj takouto formou a samozrejme tým, že máme celú ESG Life a vlastne Carbon Free produkty, tak vlastne vieme to aj bonifikovať a preukázať to, že to je výhodné. Potom ešte veľmi v rýchlosti pod celé tie dekarbonizačné projekty budeme spúšťať od 1.6. aj Carbon Register, kde si môžete zadarmo spočítať uhlíkovú stopu alebo ju dať overiť jednoducho nami a potom následne energetickým auditorom alebo v podstate certifikačným orgánom. Robili sme viaceré výpočty pre veľké firmy a spoločnosti aj s overením, čiže bude to zadarmo, pre každú krajinu vlastne sú rôzne kalkulačky, čiže je to celá Európska únia, ako vidíte nejaké slajdy, čiže naozaj každý môže si spočítať, pretože my hovoríme, najprv musím vedieť, koľko mám tú uhlíkovú stopu, akú tvorím, aby som si ju vedel vlastne započítať, alebo respektíve, aby som vedel robiť tie opatrenia. No a chcel by som poďakovať a v podstate toto je taký model, ako by malo vyzerať vlastne, ak sa hovorí Infinity, energetický zdroj. To znamená, že dokáže pokryť všetky vlastné spotreby. Ďakujem veľmi pekne. Pán Saras, vy ste spomínali v svojej prezentácii, že začínate s produkciou, s výrobou tých malých veterných elektrární. Spúšťate teraz na Slovensku predaj. Predpokladám, že máte spravený nejaký prieskum trhu. Ako tu vidíte, aký je záujem o tieto veterné turbíny na Slovensku? Tak ten záujem je pomerne veľký a už proste niektorí zákazníci sú nedočkaví. Samozrejme, tie ceny sme zverejnili prvýkrát už vo finále. Nie je to ako lacné riešenie, ale treba si uvedomiť, že pri vhodných lokalitách to môže vyrábať 2 až 3 tisíc hodín, čiže dá sa povedať, že je to ekvivalent v podstate k tej fotovoltike, aj keď teraz tá fotovoltike je priaznivá situácia, pretože tie ceny sú pomerne nízke, tých fotovoltických panelov, ale netreba zabúdať, že veterná energia vám dáva väčší rozmer a väčšiu slobodu byť samostatný a sloboda je drahá a voľakedy sa za to vešalo, takže treba si to vážiť a ten, ktorý by slobodný a nezávislý, tak proste vietor mu umožní byť vo väčšej miere. Aj keď nie úplne na 100%, k tomu vlastne pripájame ten vodík, ten v podstate kapacitný, keďže my považujeme v podstate batériové úložisko za krátkodobé úložisko energie a ten vodík sa nám javí zatiaľ ako najlepšie úložisko, ako dlhodobé. To znamená, že z hľadiska odložiť si z leta na zimu sa nám jakého výhodné a samozrejme tým, že ten vodík potom v zime premieňame, tak máme dve zložky z toho vodíka, to je elektriku a teplo vieme zase používať spätne do vykurovacích systémov. A keď sa bavíme teda ešte o vašej výrobe, tak ja si spomínam, že vy ste tu minulý rok prezentovali počas vašej prezentácie, že máte ako spoločnosť záväzok znížiť emisie na nulu, vrátane výroby, tak ako to vyzerá, podarilo sa to?
Tak my už sme v podstate uhlíkovo neutrálni, keď to spočítame energeticky a podľa nejakých predpisov v rámci ESG, pretože elektrické prebytky dokážeme posúvať ďalej a zároveň si ich vieme započítať vlastne s tým plynom, ktorý ešte vo fabrike máme. Ale naozaj už dneska 95% vlastne energeticky sme ako nezávislí. A tým, že poskytujeme v rámci Carbon Free vlastne dekarbonizačné projekty, počty uhlíkových stĺp a takýchto záležitostí, sme už zaradení do offsetových projektov, či už v podstate v rámci dobrovoľného trhu, kde už dneska zhruba 60 tón offsetov vieme započítavať v rámci ESG a v rámci tých našich iných aktivít, čo som aj prezentoval napríklad v Afrike. Nie je to len škola, je to nemocnica, sú to rôzne projekty pre zamestnávanie a tak ďalej. Takže naozaj ten priestor je veľký a myslím si, že sa to dá, aby tie firmy mohli tú svoju uhlíkovú stopu, keď už nevedia ju eliminovať, tak ju aspoň kompenzovať. A to je vlastne ten dobrovoľný trh s uhlíkom, ale poznáme aj ten regulovaný ETS 2, čiže je otázka času, kedy Európska komisia v rámci CRCF programu vlastne to zjednotí a potom ten celý systém bude a uhlíková neutralita k tomu 20. 50. roku bude akože dosť taký zaujímavý ako aj biznis model pre vlastne offsetové farmy. Veľké firmy, veľké banky proste financujú veľké offsetové farmy vo svete a asi to nerobia zo srandy a dneska zhruba tona offsetov na dobrovoľnom trhu stojí okolo $30 až 50 pri nejakých naozaj zelených projektoch. Takže už sa v tom točia obrovské peniaze a tí, ktorí to správne uchopia, tak ich to potom bude boleť menej. Tu treba si uvedomiť jednu vec, že keď pripájame akékoľvek zariadenie na distribučnú sústavu, tak tá distribučka by ho mala mať. Buď malo byť certifikované, alebo vyhlásenie o zhode a momentálne nepoznám distribučnú spoločnosť, ktorá by mala zaškatulkované veterné turbíny, že môžu byť pripájane do fotovoltických meničov, čiže to je tá inovatívnosť. Čiže budeme musieť vplývať na nich to, že jednoducho bude možné ten menič dať do žiadosti. Ono ho je tam možné dať, ale oni si potom žiadajú technickú dokumentáciu k meničom a ku všetkým zariadeniam a tam už v podstate narážame na problém. Čiže tým našim patentom sme vlastne obišli tento problém, že vlastne my musíme certifikovať pri malom počte zariadení vlastne certifikáciu tých meničov, ktoré pripájajú vlastne tie veterné turbíny do distribučnej siete. Teraz nehovorím o veľkých turbínach, hovorím o malých turbínach, ktoré my budeme robiť od toho kilowattu do tých 20 kW. Takže preto sa stavajú na zadné, že žiadajú dokumentácie, ktoré v podstate ani nemusia žiadať, ale jednoducho, keďže dneska už všetko ideme elektronicky, tak v podstate bez toho ani nedajú. Čiže zrejme budeme musieť trošku ako zasiahnuť a tým, ktorí budú žiadať, tak dať nejaké prehlásenie, aby tam mohli to PDF-ko vložiť, že proste je to pripojené fotovoltickým meničom, aby tá distribučná spoločnosť to pochopila, ale musí to pochopiť aj ten úradník. Asi aj tá ďalšia otázka bude smerovať na vás. Aká je priemerná ročná výroba 3 kW píku EVGP a veternej elektrárne na území Slovenska? Tak videli ste tú mapu, strašne záleží od toho a bolo to tu spomenuté, že na 20% územia môžu byť použité veterné turbíny, čiže nechcem sa opakovať. Vietor je živel, ku ktorému treba pristupovať ináč. To znamená, či to už dávam na stĺp, alebo to dávam na strechu, už proste nie je možné to, jak sa hovorí, si to líznuť ako fotovoltiku, že to mi unesie, ale už jednoducho tie turbíny majú veľké generátory, proste sú ťažké, od 150 kg hore, čiže treba to už riešiť staticky. Ale tým, že naše tie turbíny sú 6-smerové a dajú sa kombinovať, tak dávajú veľký benefit. No a samozrejme, tým, že sme aj zmodifikovali tí, ktorí tu boli minulý rok a videli tú našu pôvodnú turbínu, ktorá mala priemer meter, táto má 1,5 m, tak vlastne sme dokázali z 23-24 metrov za sekundu znížiť nominálny výkon na zhruba 15-16 metrov za sekundu. Takže tí, ktorí trošku sú v tej problematike zrelí, tak si dokážu predstaviť, že keď už budeme vyrábať nominál pri tých 15-16 metrov za sekundu, tak je to zaujímavé, pretože tých 25 v podstate málo kedy sa dosiahne a už sa jedná o naozaj krátkodobé. Ak to môžem len niekoľko slov, tak ja sám teda neviem, ako je to s týmito
najslabšími zariadeniami v kilowatovej mierke, ale na porovnanie pre veľké inštalácie 100 kW až MW, tak tá typická účinnosť alebo faktor využitia maxima je okolo 24% v cerovej na Slovensku. A to znamená, že keď si zoberiete 8760 hodín rok, tak ako vyzerá 24% roka prišlo na nominálny výkon, čo je priaznivé číslo aj v porovnaní s inými zdrojmi, napríklad s fotovoltaikou. Samozrejme, menšie zdroje budú mať ten výkon, ten faktor využitia maxima nižší kvôli tomu, že sú v menšej výške a majú inú rozbehovú rýchlosť, takže nie som si istý, ako sa to dá naviazať. Tak my to máme, že už od tých 1,5 metra vlastne sa to pripája, čiže máme to tak urobené, aby nežralo, jak sa hovorí, elektriku, keď nefunguje. Ale v podstate pripája sa, alebo respektíve aktivuje sa ten výstup, až keď dosiahne to minimálne tú vlastnú spotrebu tej elektroniky tak, aby nezaťažoval tú spotrebu vlastnou spotrebou. Ale už pri tých 1,5 m/s už dokážeme vlastne tlačiť a riešime to vlastne 10 metrovej výške. Čiže my sme prišli s veternou turbínou minulý rok, 4 roky som to mal v šuflíku, jak sa hovorí, a minulý rok sme s tým prišli. A samozrejme ten reálny development ako priniesol nejaké modifikácie a toto je už finálny produkt. Ale čo je najpodstatnejšie, že naozaj nám vychádza, že pri tých výškových, či to sú bytovky, či to sú proste výrobné haly, tak naozaj krásne sa dá efektívne využívať až 3 aj viac tisíc hodín. Takže naozaj to prinesie efektívny zdroj a hlavne proste aj väčšiu stabilitu dodávky. No a čo je najpodstatnejšie, reálne už v podstate sme robili zákazkové riešenie pre jednu veľkú automotív firmu a zoberte si, že vlastne našu veternú turbínu, 3 turbíny objednali 10 kW na výfuky vlastne vzduchotechniky, kde majú permanentný tlak 8000 hodín 4,6 metra za sekundu. To znamená, že 8000 hodín to dokáže vyrábať zhruba 30% energií z toho, čo vlastne ide do vzduchu. To znamená, že naozaj zhruba 125% nominálu, alebo respektíve toho, čo by to mohlo vyrábať. A zároveň v podstate ten okolitý vietor, ktorý príde, tak nám to ešte zrychluje a zefektívňuje celý. Čiže nestrácame tým, že sme 360 stupňoví, nestrácame žiadne smerové účinky, ale naozaj s počítaním vlastne výduchov, vzduchotechnických spolu v podstate s okolitým vetrom, ktorý keď je 1,5 m/s, tak nám to už pridá pár percent. Takže naozaj je to veľmi vhodné riešenie, hlavne pre takéto objekty, priemyselné objekty a naozaj dokážeme využívať energiu, ktorú ináč proste strácame. Tak za mňa tá kombinácia energií, pretože my sa stále stávame k tomu takým uhlom pohľadu, že každý by si mal riešiť svoje energetické nároky sám. Nie proste to podnikanie smerom k tým vyšším cieľom ako grid forming a proste podporné služby, všetky tie záležitosti, to sú takí iní hráči, ja tomu hovorím, že iní hráči sú na to ako určení. Ale čo je podstatné, proste keď si každý sám bude riešiť tú svoju energetiku a dokáže si ju čo najoptimálnejšej miere pokryť a efektívne využívať, či to je už následne sdielaním, ktoré dneska je veľmi populárne, hej. Čiže vytvorením možno nejakých skupín odberových, tie batérioložiska, ktoré majú prebytky, môžeme využívať na inom mieste, konkrétnom v noci posielať tú energiu cez distribučnú sústavu. To tiež prispieva k nejakej proste stabilizácii, že v podstate vieme to riešiť, ale každý by si mal riešiť svoje problémy. A potom ďalší taký problém Slovenska je v tom pripájaní tých obnoviteľných zdrojov. Ja tomu celkom nerozumiem, prečo distribučky vlastne dovolili každému pripájať, koľko mohli. Za mňa proste, ak by som mal 10 sekúnd tu môcť, tak by som dal nariadenie, že od 1.1.2026 každý solárny lokálny zdroj by mal mať reguláciu výkonu, ktorú mu dovolí distribučka. Nie, že proste mám spotrebu 5-6 MW ročne a proste mám na streche 10 kW. Vyrábam 11 MW, dodávam to do siete, tlačím to a robí nám to proste, kumuluje ten problém, ale čo je podstatné, že sused si to potom nemôže pripojiť. Hej? Čiže proste by som zaviedol reguláciu a koľko je dovolené, toľko by som proste dovolil tým rodinným domom alebo tým menším zdrojom proste dodávať do siete, ako aby si to mohli akumulovať, dajme tomu v tom zdieľaní alebo
v tom úložisku a je to možné a tým pádom by sme mohli podstatne viacej tých obnoviteľných zdrojov pripájať. No a za mňa v podstate ako také, akože fotovoltika dneska už bez batériek nedáva žiadny zmysel. Čiže ja by som cielil tú podporu na to, aby automaticky v fotovoltike bolo proste požadované batériové úložisko, pretože to nám robí to, že proste tie píky dokážeme ovládať. Dneska sú softverové produkty, ktoré dokážu nám optimalizovať proste prácu aj s tými malými batériovými úložiskami. No a potom ten grid forming, niekto to robí na úrovni VN a VVN. Ja si myslím, že proste distribučná sústava by mala uvažovať nad tým, že za každé VN trafo by mala prísť nejaká tá baterka, ktorá by stabilizovala v podstate to odberné miesto, pretože my riešime za veľké peniaze centrálne proste nejaké vyrovnávače odchyliek a štartujeme generátory a neviem čo všetko. Toto by dokázalo veľmi pomôcť a hlavne riešime ranný a večerný pík, ktorý je spôsobený normálnymi akože ľuďmi, spotrebiteľmi, nie priemyslom. Priemysel má tie konštantné spotreby a práve ten ranný večerný pík by takýmto riešením krásne sa dal vykompenzovať a riešiť v rámci toho a nemuseli by sa možno robiť až také veľké opatrenia potom v tom centrálnom sektore, ktoré sú to obrovské peniaze, to sú obrovské investície. Čiže ten decentralizovaný spôsob a vlastne to ovládanie trhu by malo byť v súčinnosti proste s viacerými technológiami, ale najviac ma mrzí to, že nerozumným nasadením obnoviteľných zdrojov proste z hľadiska distribučiek a podmienok, že dovolili proste inštalovať to, čo by nemalo byť nainštalované, tak obmedzili tých ostatných a tí ostatní proste sú odkazaní na to, že sa nemôžu pripájať. Čiže toto vidím ako najväčší zádrhel a to riešenie je veľmi jednoduché, proste jednoducho každému nariadiť, že si musí dať reguláciu. Asi reguláciu, tým pádom proste susedia môžu si namontovať fotovoltiky a každý môže byť spokojný a pokiaľ by boli podporované aj tie batérky, čo nie sú, čo ma veľmi mrzí, hej, tak si myslím, že by to veľmi pomohlo vlastne aj tej stabilizácii tej distribučnej siete.